Ďakujem za slovo. Dovolte aj mne pár myšlienok povedať k téme, bez ktorej nie je možné urobiť zásadný pokrok v riešení rómskej problematiky, a tá téma je komunitná práca priamo v rómskych komunitách. Skúsenosti doterajšie s riešením problémov v chudobných rómskych komunitách hovoria o tom, že bez tejto práce nie je možné zabezpečiť zásadný pokrok vpred. Bez komunitnej práce nemôžeme urobiť v podstate v rómskych komunitách takmer nič. Bez toho, aby sme tam mali ľudí, ktorí s touto komunitou intenzívne pracujú, nie je možné v podstate urobiť, ešte raz dôrazňujem, žiadny pokrok. A pri tomto pokroku však si všetci asi uvedomujeme to, že tento pokrok nemôžeme zabezpečiť bez toho, aby priamo na tom participovali samotní Rómovia. Všetci teda tí, ktorí majú konkrétne skúsenosti s komunitnou prácou, vedia, že je potrebné zapojiť do toho samotnú rómsku komunitu. A preto teda aj mnohí, ktorí sa pokúsili to neurobiť, tak nakoniec prišli na to, že zapojili tých Rómov do tejto komunitnej práce. Samozrejme, ako náhle zapojíte tú cieľovú skupinu, pre ktorú sú určené tieto aktivity do týchto aktivít, tak môžete zabezpečiť lepší dopad vašich aktivít smerom k tomu naplneniu vašich cieľov. A ten cieľ je zabezpečiť pokrok v riešení problémov rómskych komunít v najchudobnejších osadách. A myslím si, že nastal po určitom období čas, aby sme však otvorili otázku toho, že Rómovia nemôžu byť len tí, ktorí vykonávajú samotnú komunitnú prácu, ale Rómovia musia byť súčasťou aj toho, aby samotní Rómovia boli súčasťou plánovania rôznych aktivít v rómskych komunitách. Doteraz sme teda Rómov využívali len na pozície asistentské priamo pri práci s rómskou komunitou, avšak už nastal čas, keď tu máme dostatok vzdelaných, pripravených Rómov, ktorí môžu priamo participovať a plánovať aktivity, ktoré majú zabezpečiť náš spoločný cieľ, a to urobiť razantný krok pred v súvislosti s riešením problematiky chudobných rómskych komunít. Preto teda vás prosím, všetkých tých, ktorí v budúcnosti budete plánovať akékoľvek aktivity s rómskou komunitou, čiňte to, lebo vaše aktivity budú mať väčší dopad v vašich cieľoch, zabezpečíte lepší pokrok a zabezpečíte to, že vaše aktivity budú oveľa lepšie naplnené ako tak, keď ich do toho nezapojíte. Je podstatné, aby sme tu mali pozitívne vzory, aby sme ukázali Rómom v rómskych komunitách pozitívne vzory, ktoré musíme mať. My nemôžeme presvedčať Rómov, že je potrebné nadobudnúť vzdelanie bez toho, aby sme ukázali vzdelaného Róma, ktorý pracuje, ktorý niečo robí. Ak to neukážeme, tak ťažko sa nám zabezpečí to, aby ich hodnotový rebríček vo vzťahu k vzdelávaniu bol úplne iný, ako je to doteraz. Preto my všetci tí, ktorí chceme pomôcť tejto komunite, musí nám na to záležať, aby sme čím ďalej tým viac zapájali Rómov, nielen do tých asistentských pozícií, ale našou zodpovednosťou je to, aby sme vychovali mladých, ďalších vzdelaných Rómov, ktorí budú pripravovať spolu s nami všetkými ďalšie komunitné aktivity v akýchkoľvek chudobných lokalitách. Ďakujem. Ďakujem aj ja za vstupnú reč pána spolumocnenca, a poprosím o úvodné vety pána Vestebeho.